akú lavínu práve uvoľnil z kopca nad rodinnou farmou. Vášnivá kuchárka Anka sa rozhodla vziať si výčitky k srdcu a okamžite prešla do útoku. Bojovú muníciu nakúpila už ráno v hypermarkete. Dnes večer sa Janko na veľkú porciu sťažovať isto nebude. V síhle sa budú jesť morské plody. Je to zázraky. Pozrite. Ja ti to jesť nebudem. Prečo? Neexistuje. Aj toto suši, aha. To môže byť fajné. Sama Anka si však za to odhryzla poriadne sústo. Starka, odchovaná na poctivých domácich mliečnych výrobkoch a bravčovom mese, tvrdo odmieta kadejaké diablové zájetky. Pohľad na malé zamrznuté krabičky rozrušil aj dohľadovaného Jana. No Janko, prosím ťa to pekne. ešte nepotrebujem. Ja sa týchto čudov až bojím. No, že to prečítaj, čo to Čo to treba. za suši? No, neviem, To sa máme z toho aj najesť, no to mne, ja neviem, za z toho najem. No, akože by nie, aha. Ani v Janovi zrejme krevety a suši nenájdu svojho ctiteľa. Ako tvrdo manuálne pracujúci chlap má svoje obľúbené jedlo jasne dané. Rýchlo zjedený veľký rezeň. Maria, takýto dorobený a budem klepeta kedy riadiť. No a tu máš voľaké slimáky a dráky. Ježiš Maria, pozri. To ako keď z ulity vybehne. Presne tak, ako z ulity. Aspoň niekoho distribútori drahých exotických potravín v tejto domácnosti neokabátia. Vieš čo, No, čo ja ja som viem. toľko to slimákov videla v Brezne. Až po ceste sa plazili. Takvo to? Takéto isté slimáky. Aby urobil mame radosť, Jano je ochotný dať ešte plodom breznianskej asfaltky šancu a snaží sa dočítať viac. Anka si za zdravou večerou stojí a rozhodne sa v hýkaní postúpiť na ďalší level. Je čas tajomné krabičky otvoriť. Zloženie Ale toto rýža, môže byť fajné. Len ako to robiť? varená rýža, Lucia, ako to ideme robiť? Poď sa pozrieť, čo to je tu. Lucia je úprimne prekvapená, že sa skúsená slovenská kuchárka Anka musí pýtať na také základné veci. Veď je to predsa úplne jasné. No tak na olej, nie? Ja neviem. ale z toho sa mám ja najesť, akože. Nervozita z neznámeho v bučkovskej kuchyni rastie. Do čela od boja proti slimákom a drakom sa definitívne stavajú Jano od hladu a Starka z princípu. Kozí meso nechce a takéto chrobáky. No ale toto nie je na najedenie, to je len tak, ne. Nie, no a toto je fajné práve. Ukáž. Na takom podnose, no čože, to treba aspoň 10 porcií chlapovi. Janovi pri pohľade na skromné koliesko sklepietok došla trpezlivosť. Skôr ako bude ochotný diskutovať o rozširovaní kulinárskych obzorov, sa skrátka musí normálne najesť. Ľudská, náber mi Ja guláš, si myslím, že to treba na olej robiť. ja sa tohto nedočkam, čo vy budete tu, Fuj, meditovať na to. smrdia. Ako A keď som rybami. kapre chytala. Prezieravá mama tušila, že krúžky zo zvláštnych kaprov jej rodine nebudú stačiť. Ako alternatívnu večeru zvolila preto asi jediné pre Jana priateľné jedlo s cudzokrajným pôvodom. Šikovne mi guľaš, náber lačný som. Pomiešaj mu. Počím vy tu na to A čo prídete, si čo toto? to treba spraviť, ja neviem. Ježiš Maria. Veľké morské príšery. Tastinature. Kým Jano objavuje svet na kartónovom obale, vyučená kuchárka Anka urputne zapája všetky varné centrá v mozgu. Stále nevie, čo so zvláštnymi klepetami. Do úvahy pripadá aj zlatá prísada slovenskej kuchyne. No, Nemali by sme to aj do ľudky obaliť. Nie. Zloženie chvosty veľkých kreviet. Čo Voda. sú to? Chvosty voľakých kreviet. Treba uznať, že aj slovo chvosty ešte farmári zo Sihly nesú statočne. V návode na použitie si však Jano pospájal súvislosti a získal isté, veľmi zásadné podozrenie. Ja ti vravím to za surové koti. Fuj, nevrav. Pred konzumáciou zmiešajte to so sojovou omáčkou s trocha wasabi. Pozor, veľmi ostré. Anka s Luciou sa zhodli, že inštrukcie od výrobcu treba pre istotu overiť aj niekde na internete. Jano odmietol dlhšie čakať na chvostíky. Keďže na blízku nebola žiadna žena, donútený takto ťažkými okolnostiami si dokonca sám nabral guláš. To ja koštujem 2 rybičky.
či čo to je, tie slimáky, ale... To ozaj nie je na jedenie. Prehriatý naozajstným hutným jedlom sa Janko hneď dostal do lepšej nálady a má chuť si na margo zahraničnej novinky aj zašpásovať. Nebermo sa to praví, že to je Nepomohol nám ani. čínske. Preto aj tí Číňania majú také oči z toho úzke. Z čoho? No z tej suši, keď to jedia. Lucia sa, zrejme od vzrušenia, pri hľadaní informácií o suši prepla do plynulej poľštiny. Napriek tomu sa jej počase podarilo nájsť video s jasným posolstvom a rodine musela potvrdiť zlú predtuchu. Suši sa má aj podľa Poliakov jesť surové. Po tomto už ďalší kultúrny šok Bučkovci svorne odmietajú. A to týmito paličkami? Ale no, Nemusíme s tým. to by to paličkami jedol. Pani do ruky nebežky, ty to ráno radšej s tým rozkúr. S paličkami. Čo budeš? Len náhaj paličky, ja si to nahám na ozdobu. A je to pravda. Čínske paličky netreba hneď zatracovať. Ako ozdoba sa hodia do ľubovoľnej kuchyne. Horehronskej špeciálne. V mikrovlnke rozmrazené suši a krevety sa ako prvá odhodlala ochutnať Anka. Bučkovci napriek počiatočným opletačkám s prípravou chuť mora nakoniec ocenili. Samozrejme okrem tých, ktorí držia principiálny bojkot. Starka, toto zedzte, nedám vám do toho. Ale Koštujte. nechcem to, nie, No veď, ale dávaj ste mi to v živote nejedli, okoštujte. No to je čo ja môžem Rybe, žrať? mäso obalené v ríži. No, Daj mi pokoj, ja to aj tak nechcem, aj tak na. Maškrtná starka pri vôni zohriatej ryby len ťažko zakrie tečúce slinky. Majestát veku jej však nedovolí ustúpiť. Keď raz povedala, že nechce, tak nechce. Ona sa veru otráviť slimákmi z Brezna nenechá. koštujte, ryby máte radi. Zjete! Ale Dajte. do ryti. No! Už mi... Koštujte, ako to je. Nebudem to žrať. Vôňa a ruchy prilákali k stolu aj hviezdu rodiny Tomáša. Sveták zosihli s takouto kuchyňou zásadný problém nemá. Akurát sa mu zdali kôpky ryže trochu prisuché. Exotika s jemným dotykom klasiky sú už však presne podľa jeho gusta. Sushi s kečupom je odnes Tomášova obľúbená delikatesa. A nie je jediný, ktorý si pochutil. Mne to strašne, akože napriek tomu, ako to vyzeralo, tak mne to strašne chutilo. Anka tiež nechce byť za staromódnu a všetkých uisťuje, že gastronovinka sa jej napriek sprievodným rozpakom rátala. No tak všetko treba ochutnať, je to super. Tom si myslela, až som sa bala, reku. Ani neochutnám a celkom mi to chutilo, naozaj je to super. Nie všetkých však surová ryba úprimne emočne oslovila. Zjedol som to akože ja zjem hocičo, ale nemusel by som to akože ani vôbec. Guláš je guláš.